toho fúknem troška. Brat Vietor spomína sa v Evanjeliu v rozhovore s farizejom Nikodémom a symbolizuje človeka, ktorý sa narodil z ducha. Čiže človeka vloženého do Božej prozreteľnosti, do Božích spásotvorných zámerov. Nestará sa, kde a kam ide a ktorým smerom ide, vždy je pohybom. Neustáva, nerezignuje. Nikdy nie sme takí dobrí, aby sme nemohli byť lepší však. Aj svätý František, ako o ňom píšu životopisy, žil v tomto pohybe. Nikdy sa s čnosťami neuspokojoval, vždy ich mal málo. V skutkoch apoštolov Vietor sprevádza príchod Ducha Svätého. Na učeníkov zhromaždených na Tolíce v Jeruzaleme. Peter káže zhromaždeným zo všetkých národov, kmeňov a jazykov a začína sa tvoriť cirkev. Katolícka, čo znamená objímajúca všetkých. Svätý František mu nazýval svetou matkou cirkvou. V nej prijímame spásotvorné milosti. V nej sme pútnikmi nádeje, ktorej cieľom je nebeská vlast, nové nebo a nová zem. V nej počúvame Božie slovo, inšpirované Duchom Svätým. Liturgia cirkvi bola pre svätého Františka jeho vieru a spiritualitu životným prostredím. Sviatosti najmä Eucharistia. Duch Svätý dovršuje Kristovo dielo vo svete a všetko posvečuje.